Od demisie Miroslava Lajčaka neubehlo ani pár hodín a na stránkach liberálnych médií sa už nešpekuluje o Lajčakovi, ale o tom, kto bude jeho nástupcom. Tí, čo ho včera obhajovali, na neho zabudli. Divadlo s demisiou ministra zahraničia sa dohralo pekne do konca a bodku za všetkým dáva Robert Kaliňák, ktorý úpenlivo prosí premiéra Pellegriniho, aby neprijal demisiu Lajčaka. Medzi tým, už na stránkach denníka Esetu a Progresívneho Slovenska, analytik Dulepa rozdáva rozumy, aký by bol minister zahraničných vecí Robert Fico. Nuž, aký by bol. Napriek tomu, že máme výhrady k politike strany Smer, myslíme si, že Robert Fico by hájil záujmy Slovenska oveľa lepšie ako ex-minister Lajčák. Rozhodne by ich hájil oveľa viac.